očiach je to taká milá predstava toho, ako môže rodina držať pokope a držať sa doslova tej rodnej hrúdy. Ja sám som drobnopestovateľ, čo dnes už dokážem, tak si sám vypestujem a tých dôvodov je hneď niekoľko, lebo sám jem veľmi veľa zeleniny a sám si ju teda rád dopestujem a chcem vedieť, že čo vlastne jem. A druhá vec je, že ja mám veľmi rád kontakt s pôdou. Práca na záhradke je pre mňa úžasnou meditáciou. Kúpa takýchto potravín je, by som povedal, čím ďalej tým dôležitejšia, lebo nie sú dôležité len ceny, lacné ceny potravín z dovozu, ale sú dôležité, aby tie potraviny boli zdravé, výživné. Viete, dovozové potraviny bežia po celom svete tisícky kilometrov. Trvá to niekoľko mesiacov, pokým sa k nám dostanú na stôl. Kdežto tá farmárska výroba, či to bude živočíšnych produktov alebo rastlinných, tá by mala byť čerstvá. A ten spotrebiteľ by mal vedieť, že to je od tej farmy, že je to čerstvé, že tá zelenina bola včera vytrhnutá, že tá sliepočka bola, ja neviem, 2 dny zabitá a že to nechodilo v mrazenom stave po celom svete. Podpora štátu je kľúčová pri týchto domácich farmách, pretože tí ľudia sú zamestnaní, nielen rodina, ale aj iní sa tam zamestnávajú, čiže je to pre štát výhodné z hľadiska zamestnanosti, je to pre štát výhodné z hľadiska daňového, je to ale pre štát výhodné najmä z toho neviditeľného aspektu a to je zdravie národa.